Ahojte priatelia, vítam vás tu zo svojho bytu, odkiaľ vás chcem pozvať na môj nový onlineový kurz Netradičný parkour na doma, ktorý bude prebiehať každú stredu a v piatok od 17.30 do 18.00. Čo si môžem pod pojmom Netradičný parkour na doma predstaviť? No mohlo by to určite vyzerať aj nejak takto. Ale vzhľadom na to, že budeme v obmedzených podmienkach, nebudeme mať k dispozícii doskočiska, trampolínu ani penovú jamu, tak to bude vyzerať skôr nejak takto. Budeme rozoberať rôzne témy, takže verím, že sa spoločne zabavíme, niečo sa aj naučíme a teším sa na vás. Vidíme sa na prvej online hodine už túto stredu.